Keby sa v tomto štáte prestalo kradnúť, tak si myslím, že žiadne uťahovanie opaskov by nemuselo byť. Otec napríklad je tesár, pracoval v stavebníctve, takmer 50 rokov, je to úžasný stavbár, vychýrený, dokonca odborník na schody, ja neviem čo, pracoval v Nemecku a dostane dôchodok 300, ja neviem, 11 eur alebo 360 eur. To je zahambujúce, to je hanba. Aké priority majú tí politici, keď dokážu schváliť ten euroval bez myhnutia oka za jeden deň, ale zase potom nedokážu zvýšiť tú minimálnu mzdu pre ľudí, aby zaručila im normálny, dôstojný život, aby neprežívali, aby nerátali centy z mesiaca do mesiaca, že či im niečo vyjde, ale aby normálne žili. Iba normálne, nie načtarnatne, normálny život. Keď som bol dieťa, tak naozaj ja som rád tancoval, ale dokonca to vyšlo nie ani odo mňa samého, vyšlo to od mojej maminy najmladšej tety Gabriely. A tá ma k tomu priviedla. Ja som občas hrával futbal, samozrejme, ale ja som bol brankár, keď už som hral nejaké tie loptové hry. Ale tanec bol taký, že také novum v mojom živote a ona to nejako vycítila, že my sme v partizánskom práve, keď sme občas boli celá rodina dohromady, tak ona nás doobliekala, že nám dávala paruchne a robili sme boniem, na hudbu boniem sme improvizovali práve s ňou. Ona tam nejako zistila, že ja mám talent, pretože ona ma zapísala na konkurs do Bratislavy. A kvôli nej som vlastne prišiel prvýkrát do Bratislavy. Nie ani kvôli mojim rodičom. Moja stará mama chcela mať ako farára, myslím. A ja som túžil byť vždycky pilot osobne. Ja som chcel byť letec. Ale sa mi to splnilo v konečnom dôsledku. Preletel som celý svet a milujem lietadlá, dopravné a všetko viem o lietadlách. Po skončení tanečnej školy vlastne ja som nastúpil do Národného divadla, do Slovenského národného divadla, to bolo moje prvé angažmá. Asi do 3 mesiacov som sa stal solistom Národného divadla v balete. No a bolo to úžasné, moje prvé angažmá vôbec. Ja som na to veľmi hrdý. No ale samozrejme, že ja som mal vždy ambície trošku aj cestovať alebo proste sa učiť. Ja som videl ešte v tej dobe, ešte za socializmu, videa pána Kiliana a svetových choreografov a vždy som si hovoril, že toto by som raz chcel robiť, alebo chcel by som byť súčasťou takýchto súborov a mne sa podarilo byť prvým Slovákom alebo Čechoslovákom, alebo vlastne prvým východoeurópanom v jednom z najlepších svetových súborov práve v Holandsku, v Hágu. Tam som pôsobil 7 rokov, kde som vlastne zažil tých najlepších svetových choreografov, ktorých poznám osobne. Doteraz takú tú top 5, 7 sveta, už lepší nie sú. A potom som odišiel do Kanady v podstate na 6 rokov, tiež som tam bol ako druhý Slovák v histórii vôbec z Kanady. Prvým bol v Národnom balete Tomáš Šrámek, v 70. rokoch ho emigroval. Vlastne ja som bol druhý Slovák na takomto poste, že principal dancer v Le Grand Ballet Canadien v Montreali. Ďakujem svojim rodičom, ktorí nás vychovali podľa mňa úplne úžasné. Také tie najzákladnejšie hodnoty, také tie úplne, ono možno v dnešnej dobe sa javia občas aj banálnymi, ale práve pretože sú také, tak sú tie najdôležitejšie. Ja si myslím, že taká tá úprimnosť napríklad, čestnosť, pravdivosť, dochvíľnosť, ako taká tá mnoho takýchto atribútov, ktoré do nás vštepovali, či už mama, či už otec. Vždycky som chcel byť a dúfal som tak tajne, že vždycky ja budem taký rodič, aký som mal ja sám. Takže a mal som tu možnosť, a mám nevlastnú dcéru a vždycky som túžil, alebo vždycky som dúfal, že sa mi to tak ako keby naplní, taký ten pocit byť dobrým otcom a dobrým rodičom a nejako nezahambiť tých svojich rodičov. Čiže taká tá prirodzene predávam tie svoje, čo som sa naučil od nich. Ja sa snažím byť kým som, nesnažím sa hrať, nenávidím mačovstvo, nenávidím také tie veľké svaly a takéto veľké predvádzanie sa napúčené prsia a byť veľký muž.
snažím sa byť úplne obyčajný a myslím si, že keď muž dokáže vnímať ženu a tá žena vycíti, že keď muž rešpektuje ženu. A práve toto som mal s týmto, to je vec kultúry podľa mňa, vec toho, ako som bol ja vychovaný, že môj otec bol naozaj, alebo v podstate aj v mojej rodine muži rešpektovali ženy, rešpektujú ženy. Žena nebola niekým, ktorá má len ako variť a upratovať. Ja sa snažím byť, kým som. A tá žena to vycíti. Pokiaľ je to úprimnosť, sa vycíti okamžite. To sa nedá oklamať. Choroba bola jedna z najlepších vecí, čo sa mi udiala v živote. Hlavne rakovina, ja o nej veľmi rád hovorím, pretože si myslím, že je veľmi dôležité hovoriť o veciach priamo. Nežijem zajtra, ani pozajtra, ani včera. Žijem teraz. A zdravotníctvo, to je zase jedna z vecí, ktorá opäť je pre mňa naviazané na kultúru. V akom štádiu sa nachádza zdravotníctvo na Slovensku? Ako keby som len porovnal 98. rok v Holandsku. A tá starostlivosť, aké sa mi dostalo. Ja som si platil. V podstate moja teta, ktorá je lekárnička, mi povedala: Mário, zaplať Pán Boh, že si bol v Holandsku. Moji rodičia, ma mama naučila, že aj otec, že je jedna morálka. Buď som morálny, alebo nie som. Ako to je veľmi jednoduché. Dneska riešime najväčší korupčný škandál v podstate v ére samostatnosti tejto krajiny. To svedčí opäť, že kde sme sa dopracovali za tých 20 rokov. Ja mám pocit, že sme nešli dopredu. Ja mám pocit, že sme sa vracali. Že to je nejako, že sme sa vracali, ale neskutočnými milovými krokmi.